Ja by som rada pozvala sem na pódium ďalších hostí, teda bude to príbeh teraz človeka, s ktorým som sa nedávno zoznámila, ale možno ho poznáte aj zo sociálnych sietí alebo z nejakých médií, ktorý sa volá Tommy Cardozo a bude sa s ním rozprávať Timea Krausová, takže to bude spôsobom rozhovoru a ja vás nevidím. Aha, tu ste. Prepáčte, ako som plakala, tak toto sú oni, toto je Tommy Cardozo a toto je Timea. Ahojte. Chcete si asi sadnúť, nie? Dobre, tak ja vás tu nechávam. A už ak sa teraz neinšpirujete, tak ja už neviem. Dobrý večer, toto je skúška, funguje, je to zapnuté. Ahoj, Tommy. Počujeme? Áno, dobre. Počujeme. Dávno sme sa nevideli. Tiež som ešte otrasená z toho príbehu predtým a mám pocit, že sa ideme rozprávať trošku veselšie, možno vám to dobre padne a možno sa vám to bude skôr zdať trochu okaté. Tak nesnažíme sa byť drzí, ale snažíme sa možno pozrieť na tú tému z rôznych uhlov pohľadu. Počas nahrávania Dobrého rána tu zaznelo, že ľudia bez domova nemajú prístup k veciam, ktoré považujeme za prírodzené alebo automatické. Jedna z nich je hygiena a ja by som ju možno rozšírila aj na starostlivosť o svoj výzor, či už cez tú kreativitu, idem sa vyjadriť samu seba, alebo aj cez to, aby som bola, buďme úprimní, priateľnejšia pre spoločnosť, s ktorou sa stretávam, aby som až tak nevytrčala. A mne na tom možno záleží špecificky, tebe je to jedno, lebo si celý potetovaný, takže nevadí ti asi vytrčať. Ale ty so svojimi kolegami z barbershopu, z holičstva, pre tých, ktorých poburuje moja angličtina, chodíš za ľuďmi bez domova, alebo oni chodia k tebe a poskytujete svoje služby zadarmo. Mňa zaujíma, ako si sa k tomuto vôbec dostal? Ako napadne podnikateľovi na Slovensku, že budem robiť službu zadarmo? Dobrý večer. No. Dobrá otázka na štart. Dobrá otázka na štart. V podstate, aby som bol úplne úprimný, tak nás oslovili priamo z Vagusu, ale to bolo počas korony. A vtedy sme to vlastne nejakým spôsobom nedotiahli do konca, lebo došiel lockdown a sme sa zhodli na tom, že nebolo by to bezpečné pre nikoho. No a tam vlastne tá naša cesta na ten čas skončila s touto nejakou spoluprácou, ktorá nezačala. No ale my sme robili iné charitatívne akcie a dávali sme si to tak v barbershope, že raz ročne sme sa rozhodli, že niekomu by sme chceli pomôcť. Teraz si nepamätám, či prvé bolo, myslím, že strihanie pre Ukrajinu. Potom sme pomáhali ženám v ohrození. Potom sme boli v Depole. To bolo prvé stretnutie s ľuďmi bez domova. Ináč extrémny zážitok, to keď nám tam urobili exkurziu, tak to mi túhla krv v žilách. Že fakt si to neviem predstaviť, že ak tí ľudia to musia prežívať. A myslím, že na ďalší rok som si spomenul, že z Vagusu mi písali, že skúsim obnoviť ten kontakt. Tak som tam napísal, nikto mi neodpísoval mesiac, potom som tam skúsil zavolať. Vagus. Ale vlastne sme zistili, že pani, ktorá mi vtedy písala, tam už nepracuje, že pomáha na Ukrajine. To je dobrá výhovorka, uznávam. Dobre, mohla neodpísať. Presne tak. No a spojil som sa potom vlastne s kočkami z Vagusu a sme tam prišli prvýkrát a potom sme prišli druhýkrát a to bolo zatiaľ všetko. No, takže tak sme sa k tomu nejako dostali. A že prečo? Prečo ti na tom vôbec záležalo? No, ja som sa na touto otázkou akože hlboko zamýšľal. A ja vlastne... Ja som asi došiel možno k tomu, že moja minulosť bola taká, že v 97. som bol ja na liečení z heroínu a odvtedy akože abstinujem. A
vtedy som si, alebo počas celej tej abstinencie si hovorím, že alebo nie, že hovorím, ale veľakrát sa nad tým zamyslím, alebo ma zamrzí, keď ľudia povedia feťáci, ja neviem čo, hej. No a takže to bol možno nejaký taký podvedomý spúšťač toho, že možno pomáhať tým ľuďom, ktorých tá spoločnosť odvrhuje, tak by som to povedal. Ktorí sú možno obeťami presne toho stereotypu, predstavujeme tak, no. si, že niečo si spôsobili sami, že si za to môžu. Rozumiem. Hovorí, že ste už dvakrát vlastne takto sa spojili s Vagusom, predtým si pracoval s Depolom, to znamená, že máš hojne skúsenosti. Mňa zaujíma, že ako vyzerá to prvé stretnutie, keď k tebe príde človek, ktorý možno je zvyknutý, keď prichádza do domca, tak asi vie, že tam môže očakávať pomoc, ale toto je iná služba, zrazu to nie je sociálny pracovník, psychológ a tak ďalej, je to človek z firmy, zvonku. Ako to prebiehalo? V podstate ten prvýkrát, neviem, či také akcie tam majú pravidelne, a mal som pocit skôr, že asi nie, lebo boli takí prekvapení, a druhýkrát už sa vyslovene, že tešili, že boli tam aj ľudia, čo boli prvýkrát, že sa opakovane vrátili. A podľa mňa takto, ešte by som povedal, že to strihanie, čo mám ja na tom najradšej, je to, že či je to jedno, či to je v salóne, alebo je to na ulici, alebo je to v nejakom zariadení, je to, že človek sa dozvedá príbehy ľudí. Hej? A naozaj je to jedno, v akom prostredí. To mňa na tom osobne najviac baví. No a práve v tomto v domci alebo v tom depole je to o to silnejšie, že tie príbehy sú naozaj silné. Je možno náročné nejaký zazdieľať, ale ak by si mohol možno anonymne, taký, ktorý si nesieš so sebou, možno sa nevrátil druhýkrát ten človek, nemáme update, ale zasiahol ťa ten jeho príbeh. Ono zase, popravde, za tých možno 20 minút, čo sa venujeme tomu jednému človeku tam, lebo tam sedia v zástupoch a čakajú, tak sa nedozvieme celú tú históriu, ale ani by som nevedel vypichnúť nejaký konkrétny, ale naozaj, že je to od smiechu, od zábavy, že fakt sú tam, niektorí majú že šialené storky, lebo tam neriešime nejaké vážne životné udalosti. Má to byť práve také uvoľnené, aby sa aj tí klienti cítili príjemne. No a to sa asi nedá preniesť, že to treba zažiť. Ale ako hovoríš, že tiež chodím ku svojej kaderničke si zanadávať a vykecať sa, takže vlastne aj človek bezdomová, bez ohľadu na to, ako dlho je možno bezdomová, má túto potrebu aj si dopriať nejakú službu, aj sa vykecať, aj možno chvíľku neriešiť tie najťažšie témy, ktoré zvyčajne rieši treba v domci, keď idú pragmaticky vyriešiť tú situáciu. Máš pocit, že teba to nejako zmenilo, tie interakcie? Určite to zmení človeka v tom, že už prichytil som sa pri tom, že už nepozerám na tých ľudí na ulici tak, jak som pozeral predtým. Dávam si pozor na slovník, tak jak dneska tu na úvod bolo s tým Jakubom, že či má správny slovník natrénovaný, tak tiež som vyškolený a ja snažím sa vyhýbať slovu bezdomovec. Ale radšej použijem, že človek bezdomová. No a hej, no to je taký, akože človek si to tak uvedomí, že to není. Bolo to v tej prvej diskusii pekne povedané, že veľa tých ľudí nám môžeme stretnúť na ulici a nevieme, že sú bezdomovci, lebo že sú ľudia bez domova. Opravujem sa, pardon. Ešte musím trénovať. No, hej, lebo nie je to ten stereotyp, že ten človek musí vyzerať špinavo a smrdieť, ale že sú naozaj ľudia, ktorí chodia do práce, len nemajú kde tú hlavu skloniť. Takže a my sme sa tam aj s takými stretávali, že chlapík hovoril presne príbeh, že z Košíc išiel z Košíc do Bratislavy na nejaký business meeting a že došiel sem a zistil, že jeho spolu
jeho spolumajiteľ tej firmy ho nejak zapálil a že Čavo zrazu prišlo všetko. A že nemal sa kam vrátiť, nemal ani na lístok na vlak do Košíc, takže ostal na ulici. Že šialenosti, že si až hovorím, koľko to sa môže stať v dnešnej dobe. A evidentne sa to stáva, takže... Ty si mi hovoril v rámci prípravy na túto diskusiu taký príbeh, že išiel si po ulici, uvidel človeka bezdomova v parku a vytiahol nožnice, čo je pre mňa úplne fascinujúce. A veľa sme dnes hovorili o tom, že mali by sme sa prihovoriť, zistiť, či sú v poriadku, komunikovať rešpektujúco. Ja si myslím, že ľudia sa toho trošku aj boja. Keď máme tú osobnú skúsenosť, tak je tam nejaký predsudok, s ktorým bojujeme. Ako to, že ty si ho nemal, alebo čo bol ten vnem? Môžeme dať aj fotku. Máme takú fotečku? No, to už sú teraz. Počkaj, ja sa musím otočiť. Toto ste asi aj s chalami. To dôležitá vec, že to nie je o mne, to je o celom Hero tíme. Áno, k tomu som sa ešte chcela dostať, že to nie si len ty ako majiteľ, že si zobral voľno a ideme urobiť niečo pekné, aby som si mohol dať do životopisu, že som robil niečo pekné, ale že všetci chalani vaši vlastne idú a asi im to nenakazuješ, nie je to príkazom, ale asi idú, dúfam, sami od seba. Chodia od seba sami. To ma na tom teší, že to není aktivita jedného človeka, ale že všetci sme v tom spolu. A chcel si tú ďalšiu fotku nejakú? Ja som chcel tú, čo som túto asi. No to sú, dobre. Budem rozprávať radšej, ja to možno fotky, keď sa budú kolovať, tak sa nejak dostaneme k tomu. S tým po ulici, že som išiel, to sa mi stalo, ja som si robil tú akadémiu barberskú v Londýne. A, to bolo v 2015 a keď som sa vrátil na Slovensko, tak som bol celý taký ako keďže nabudený a sledoval som ešte takého neviem či je Austrálčan alebo Kanaďan, ale žije v Austrálii a má podobný background, že bol na drogách, potom ho zavreli, neviem čo, potom sa naučil strihať a začal oplácať tú svoju nejakú vec tým, že chodil strihať ľudí bez domova na ulicu. A si hovorím, že to je dobrý nápad, že vyskúšam to aj ja. Hej, a v 2015 bola doba, že ešte neboli barbershopy, to sme boli 3 barbershopy vtedy, hej. A ja som išiel na bicykli po ulici, mal som veci v ruksaku a tam som zbadal v Petrške takých chalanov pod stromom ležať a ja, že chlapci, že nemôžem vás ostrihať? A ja som sa tam stretol trošku s takou opačnou, že oni boli hrozne vystrašení. Tak nečudujem sa, keď zbadali mňa, hej. Tak keď vyťahneš na mňa nožnice v parku, tak tiež sa asi zľaknem. A to tam mám niekde takú fotku, skúsme to nájsť zo srandy. No toto je nič, to je Paťko. No to boli toto je ten Čávo. No a oni, že mohol by som vás tu chalani ostrihať. Čo chceš od nás? Že nie, ja vás zadarmo ostriham. To sa nám nejak nezdá. Že naozaj, že tu si sadí na murík, ja som vyťahol strojček a som ho ostrihal. Ale nemal som z toho... Ako potom reagoval po tom dostrihaní? Po tom dostrihaní sa ťa už asi nebál? Nebál, ale nemal som z toho úplne že najlepší pocit. Že hovorím si, že asi toto není úplne tá správna cesta, že aj tí ľudia sú zaseknutí z toho trošku. No a možno je tá cesta práve cez tú spoluprácu s nejakými organizáciami, že má to nejakú štruktúru, tá organizácia tých ľudí im dá na známosť, že bude tu takáto služba k dispozícii a že keď chcete, prídite. A je to také, že tí ľudia to už očakávajú, vedia, do čoho idú, lebo naozaj, keď takýto pokerovaný Čávo dojde za nimi, že ja vás chcem ostrihať na ulici, tak je to asi prekvapujúce. Áno, ak máme v publiku manikérky, tak nevyťahujte prosím pilníky možno náhodne, ale ozvite sa Vagusu, či by sa to nedalo zorganizovať. Ale je to zaujímavé, lebo celý ten večer hovoríme o tom, ako nám tu chýbajú, alebo sa možno nerealizujú systémové riešenia. A ty si proste došiel, vyťahol nožnice a idem vyriešiť tento jeden problém, ktorý mám pred sebou a to isté vlastne robia aj tvoji chalani z barbershopu. Ak máme v publiku podnikateľky a podnikateľov, ktorí by možno mohli podobne darovať kúsok svojho času, tak čo by si im povedal? Čo je taká pre teba povzbudivá vec na tom, čo robíš? Alebo možno, čo by si im povedal, aby sa nebáli pracovať s ľuďmi bez domova, ak je práve toto tá bariéra? Ja neviem, či sa to dá akože nejakým spôsobom
nesmie to pôsobiť umelo, že ten človek to musí mať nejakým spôsobom v sebe, že chce pomôcť. Hej, že teraz, že príjem na diskusiu a zajtra idem aj ja do toho, že ja som najväčší túto pomáhač. Že to musí byť buď v tej firme niekto, kto má takéto nastavenie. Ja musím povedať, že u nás vo firme máme fakt, že chalanov, ktorí sú tak nastavení. Fabko, to je spevák z Rozporu, tí chodia hrávať do rómskych osád. Hej, a takéto ďalšie charitatívne projekty, takže my sa tak navzájom v tom podporujeme a ideme si tento level. A pritom my sme že najlacnejšie holictvo, hej, že u nás naozaj tá cena toho striania je v tom vyššom priemere. A veľakrát sa nás aj tí klienti pýtajú, kde ste chalani, že my dojdeme k vám, že sa ostriať a hovorím si, no to asi úplne by nebola tá cesta, ale už sa nám aj stalo, že prišiel chalan, jeden. Do salónu rovno. Do salónu a sme ho zadarmo ostriali tam. Teda neodporúčaš tomu všetkým mužom publiku, aby to vyskúšali, hej? Hej, to by som neodporúčal. Potom by sme museli zavrieť. Ale ja neviem vlastne, čo mám na tú otázku odpovedať, lebo hovorím, že pokiaľ to človek má nejakým spôsobom v tej hlave takto nastavené, že chcem niečo urobiť, vrátiť tej spoločnosti, lebo my sa máme naozaj že dobre. Neviem, či všetci, a všetci asi nie, lebo keď sú ľudia bez domova, tak sa všetci dobre nemajú, ale my, ako za nás barberov, čo sme v našom šope, sa naozaj, že musím povedať, že máme všetci nadštandardne, keď sa porovnám s inými ľuďmi. A treba niekde tú vec vrátiť, hej. Tak toto je taký náš spôsob toho vrátenia. Plus, hovorím, máme ešte iné charitatívne projekty, napríklad Johnnyho možno poznáte z Bratislavy, toho gitaristu, čo chodí po Bratislave, hráva na gitare pod Michalskou a tak ďalej. To je môj charitatívny projekt tiež. Alebo náš, by som povedal, tomu som asi 2 gitary kúpil. Preto je vždy taký pekný, hej? No, toho zrovna nestriham, ale gitary mu kupujem, kávičky mu robím. A ten ma baví napríklad, lebo takto, čo je môj sen, ešte ti poviem. Povedz. Môj sen je, že by som chcel nejakého človeka nejakú takú vec urobiť, že by sme ho vedeli premeniť a dať mu možnosť ako keby nejakým spôsobom, neviem, či to je uskutočniteľné, ale nejakým spôsobom, že my ho ostriháme, hej, upravíme ho, že bude vyzerať fresh. Niekto mu dá pekné oblečenie, že oblečú ho do niečoho, niekto mu dá robotu a že by sme mu pomohli postaviť sa na nohy. Trošku mi to ten Johnny kazí, musím povedať, lebo ja som tomu Johnnymu hovoril, chodí sa k nám strihať napríklad Matúševalo, hej? A hovorím, Johnny, ja sa prihovorím Matúšovi a on ti vybaví robotu v tom, čo sú to mestské upratovanie alebo niečo. Ja nechcem robotu. Nie je dobre. Že ja nechcem chodiť do roboty. Ja hovorím, že ja... Tak lebo dávaš mu kávičky. To je pravda. Mohol by som priškrtiť. Nie, ale tak on si asi tou gitarou vie nejaké peniažky. Jasné. On už možno má nejakú sieť, hej, a má svoj. Takže to je podľa mňa také, že niekedy by som chcel až moc pomáhať a možno ten človek vlastne mu stačí len tá kávička vo výsledku. Vraciame sa k tomu, že možno je fajn pýtať sa ľudí bez domova, čo potrebujú, lebo nevieme to vždy odhadnúť. A ty si povedal na začiatku, že nejaká tvoja osobná skúsenosť možno v tebe tak posilnila tú empatiu, tú chuť niečo robiť. Ja si myslím, že osobná skúsenosť nemôže byť jedinou podmienkou pre empatiu a že ak máme trošku komfortu navyše, tak sa oň možno môžeme podeliť. A ďakujem ti, Tomi, veľmi pekne za zdieľanie tvojho príbehu. Bol tu zdieľaný jeden sen, takže ak vlastníte značku oblečenia alebo máte voľné joby, tak sa môžete ozvať a vybavíme to, lebo evidentne to musíme vybavovať zatiaľ my a mimovládky. A ďakujem krásne, toto bol Tomi Cardozo, moje meno je Tima. Ďakujem, že ste dali vašu pozornosť. Ďakujeme.